Poď s nami odniesť materiálnu zbierku pre útulok Šťastné labky vo Filakove. V spolupráci so CEA sme zozbierali všetko, čo útulok potreboval. Deky, obliečky, čistiace prostriedky a mnoho ďalšie. No a teraz ti ukážeme, ako vyzeral celý proces naloženia zbierky. Trochu sme sa pritom zapotili, ale s pocitom, že robíme dobrú vec. Náložený ako slovenská rodina na ceste do Chorvátska, vyrážame za tými, ktorí to najviac potrebujú. Ak chceš pomôcť aj ty, začni jednoducho. Pozri sa, čo potrebuje útulok v tvojom okolí. Ale pozor, vždy sa vopred informuj, o aké veci má útulok aktuálne záujem. Nie každý totiž prijíma všetko. Napríklad niektoré útulky neberú lacné krmivá zo supermarketu. Psíky sú často v horšom zdravotnom stave a potrebujú kvalitné granule a konzervy, ktoré nezaťažia ich organizmus. Pred rokom sme pomohli útulku v Šali, odkiaľ pochádza aj náš Radús, a tiež útulku v Brezne. Tento rok sme sa rozhodli pomôcť šťastným labkám vo Filakove, ktorému môžeš teraz pomôcť a prispieť na výstavbu nových kotercov. Ak máš chuť pridať sa k dobrým veciam, sleduj nás a možno na budúce pomôžeme spolu.